Tak, milí malí trpaslíci, až sme tu. Konečne sme dorazili. Pozrite sa, koľko je tu veľa ľudí. A dúfam, že je tu aj pán riaditeľ tejto školy. Vidíme ho. Tu je pán riaditeľ. Takže, vážený pán riaditeľ, milá pani zástupkyňa, chceli by sme vám predstaviť týchto malých trpaslíkov, ktorí zablúdili asi omylom do našej rozprávky. A vieme, že deti majú rady rozprávky. Deti, trpaslíci, malí, kto má rád rozprávky, zatlieska. No, takže už vieme, prečo k nám zablúdili. Ale my sme v našej rozprávke zistili, že títo trpaslíci sú veľmi šikovné deti a do našej rozprávky nepatria. Tak preto sme si požičali tieto lietajúce koberce. Rýchlo sme na ne nasadli a rýchlo leteli a hľadali tú najlepšiu školu. A sme tu. Pretože to sú veľmi šikovní trpaslíci a oni by sa chceli stať žiakmi. Takže, pán riaditeľ, vás chceme poprosiť, aby ste týchto malých trpaslíkov zobrali do svojej školy za svojich žiakov. Takže, keďže sú to veľmi šikovní trpaslíci, o tom vás aj presvedčia. Takže, milí trpaslíci, najprv sa všetkým predstavíme. Prvá A. Prvá B.
predstavili, ale my sme dosť dlho cestovali, tak sme z tej cesty veľmi unavení, tak si sadnime na naše koberce. Tak a teraz pozorne všetci počúvajte, čo títo trpaslíci už naozaj vedia. Oni už vedia hociaké písmená. Takže teraz si ich vyskúšame, či naozaj je to pravda. Budem hovoriť slová, všetci trpaslíci povedia naraz písmeno, ktoré je na začiatku, a kto má to písmenko, zodvihne ho hore. Pripravení? Áno! Tak pozorne počúvajte. Ihla. Autobus. Motýl. Okno. Slnko. Ucho. Vlak. Egreš. Pes. Super, si myslím. Keď si myslíte všetci, že to bolo správne, tak zatlieskajte. No, tak vidíte, všetko ste povedali správne. No a okrem toho, že títo trpaslíci poznajú písmenka, vedia už aj počítať. A hneď vás o tom aj všetkých presvedčia. Budem hovoriť príklady a opäť všetci povieme výsledok a kto má takú číslicu, tak ju zodvihne. Pripravení? Pripravíme si číslice a ideme. 1 plus 1 je 3 plus 2 je 2 plus 1 je 3. Teraz dáme niečo ťažšie, aby si nemysleli všetci, že sú to také veľmi ľahké príklady. Tak dávame pozor. 5 minus 4. No vidíte, vedia aj takéto. Dáme ešte ťažší. 6 minus 3. A skúsime ešte niečo ťažšie, či viete. Teraz odvihnite všetci čísla, ktoré sú väčšie ako 5. Väčšie ako 5. Ale pozrite pozorne na číslice. No a keď si všetci myslíte, že ukázali správne, tak zatlieskajte, to je pravda. A teraz ešte skúsime jeden. Ukážte všetky číslice, ktoré sú menšie ako 5. Menšie ako 5. No a keď si všetci myslíte, že ukázali trpaslíci správne, tak ich zatlieskajte, keď je to pravda. No tak vidíte, sú to naozaj šikovní trpaslíci. Tak čo sme mali s nimi v rozprávke robiť? Keď v našej rozprávke škola nie je. Je tam len veľmi zlá kráľovna, ktorá chce stále niekomu ublížiť. Takže, a títo trpaslíci nám v rozprávke ale veľmi pomáhali, ale nakoniec sme sa rozhodli, že ich musíme zobrať do školy, lebo oni už toho toľko vedia. Takže už vám ukázali, že vedia čítať, vedia počítať, tak teraz im dáme niečo ešte ťažšie. Trpaslíci z rozprávky, poďte sem. My sa teraz musíme, vy nie, vy chcete, iba tí z rozprávky, veľkí trpaslíci. My sa teraz poradíme, lebo vám dáme veľmi ťažkú teraz nejakú úlohu. No, tak my sme sa už dohodli. Teraz sme pre vás pripravili jednu veľmi ťažkú úlohu. Budete musieť hádať. Radi hádate hádanky? Tak, pôjdeme postupne. Červení trpaslíci sa nám postavia. Červení trpaslíci, pozorne počúvajte hádanku. Ale trošku tú hádanku im sťažíme.
nesmú povedať, čo je to, ale budú nám musieť ukázať. Takže všetci ste ticho, nikto nehovorí, oni musia ukázať. A vy všetci ostatní, keď správne uhádnu hádanku, tak zatlieskate. Keď neuhádnu hádanku, nikto nesmie tlieskať. Všetci budú ticho. Tak, červení trpaslíci, počúvajte. Veľké uši, chvostík malý. Čím by sme ho krmiť mali? On nemá chuť na zmrzlinku. Rád kapustu, ďatelinku. Čo je to? Ukážte. No, tak ste uhádli, vidíte, všetci zatlieskali, takže to bolo správne. Žltí trpaslíci. Pre vás hádanka, počúvajte pozorne, aby ste správne ukázali, čo je to. Tak. Aký som ja vták? Žlté hrudky z vajíčka, majú očka na líčkach. S mamičkou sa do vôle vypľačkajú vo vode. Čo je to? Áno. Takže všetci vám zatlieskali, znamená, že ste správne uhádli. Ďalší trikysloví trpaslíci, pre vás hádanka, počúvajte. Keď je malý, milo hrá sa, veľký mrmle ako basa. Maliny zje hneď, potom líže med. Čo je to? Takže aj vy ste správne odpovedali, správne ste uhádli hádanku. Vrátime sa naspäť. A ešte máme tu modrých trpaslíkov, takže pozorne počúvajte hádanku. Veľký chobot, veľké uši, napriek tomu mu to slúši. Nohou dupne, dobre viem, zatrasie sa celá zem. Čo je to? No vidíte, opäť nám títo trpaslíci ukázali, čo všetko vedia a vidíte, že vedia hádať aj hádanky. Tak, ale teraz musíme pre nich pripraviť ešte ťažšiu hádanku. Trpaslíci, vidíte, že oni všetko uhádli. Zase my sa poradíme, čo vám dáme ešte ťažšie, čo by ste nevedeli. No, takže vymysleli sme pre vás ešte ťažšiu úlohu. Teraz sa všetci postavte. A keďže ste nám už ukázali, že poznáte písmenka, viete počítať, viete aj hádať hádanky, ale my sa tu teraz trošku aj nudíme a chceli by sme, aby ste nás trošku rozveselili. Viete niečo aj zaspievať? No dobre, ale my vám to trošku sťažíme. Nebudete nám spievať po slovensky, ale ako viete ešte spievať? No super, tak nám zaspievajte teraz po anglicky. Listeners.
Takže ostaneme stáť, dobre? Pretože to nie je všetko. Naši trpaslíci nevedia len po anglicky, oni vedia ešte aj po francúzsky, tak ukážte. Bonjour, bonjour, comment ça va? Bonjour, bonjour, très bien, merci. Je suis contente d'être ici avec tous ces petits amis. Bonjour, bonjour, comment ça va? Tak vidíte, dokonca vedia spievať aj v dvoch jazykoch. Takže myslím, že vôbec nemajú čo robiť v našej rozprávke. Myslím, že vám už ukázali nám toho dosť a vás všetkých presvedčili, že naozaj nepatria do rozprávky. Pán riaditeľ si teraz to musí poriadne premyslieť, či naozaj vás všetkých trpaslíkov zoberie do tejto školy, či naozaj ste takí šikovní, lebo my si myslíme, ja aj s trpaslíkmi, že ste veľmi šikovní a veľa toho už viete. Ale než sa opýtame to pána riaditeľa, ešte mu najprv niečo sľúbime. Dobre? Musíme mu sľúbiť, že okrem toho, že všetko už viete, ešte viete jednu dôležitú vec, a to je, že viete sa aj slušne správať, pretože žiak školy sa musí vedieť aj slušne správať. Takisto musíte mu povedať, že každý deň zjete 10. Takisto mu musíte sľúbiť, že nikomu nebudete ubližovať, ale svojim kamarátom budete vždy pomáhať. Tak, teraz pánovi riaditeľovi postupne všetci sľúbime to všetko, čo som pred chvíľou povedala. Začneme od červených trpaslíkov. Prvák sľubujem vám, že na hodinách vždy pozor dám. Do školy pripravím sa riadne, 10 zjem každopádne. Písmenka napíšem perom, na chodidli správnym smerom. Pravidlá slušného správania dodržím rád a chcem byť s každým kamarát. To všetko zvládnuť chcem sám, tak na svoju prvácku česť prisahám. Tak, dúfam, že všetci, aj pán riaditeľ, aj všetci ostatní pozorne sledovali, že všetci ste to sľúbili. A keďže ste to všetci sľúbili, tak teraz to všetko, čo ste sľúbili, musíte svojim prstom podpísať. Otočíme sa k našim srdiečkám a teraz každý po jednom podpíše do svojho srdiečka, že naozaj bude sa správať a všetko robiť tak, ako sme to pred chvíľou povedali.
teraz podpísali svojim prštekom, že sľubujete všetko, čo ste pred chvíľou povedali, ako sa budete učiť, aj ako sa budete správať v škole. Teraz poprosím tých, čo držia srdiečka, aby pristúpili k pánovi riaditeľovi a odovzdali, poďte sem, so srdiečkami, aby ste odovzdali tieto srdiečka pánovi riaditeľovi, aby pán riaditeľ vás prijal do tejto školy za žiakov, aby si tieto srdiečka uložil do svojho srdiečka, aby vás mal rád všetkých týchto žiakov a naopak aj vy, aby ste takisto boli takými žiakmi, ako ste to pred chvíľou povedali. Takže myslím, že aj všetci ostatní, čo ste tu, súhlasíte, aby sa títo trpaslíci stali žiakmi školy, tak zatlieskajte. Takže pán riaditeľ, títo trpaslíci vám odovzdali tieto srdíčka z lásky. Takže už je teraz to na pánovi riaditeľovi. Prijímajte týchto trpaslíkov do vašej školy, aby sa stali ozajstnými žiakmi tejto školy, prvákmi. No ja ešte neviem, či oni vôbec chcú byť prvákmi, či chcú chodiť do školy. Či sa nechcú vrátiť do škôlky náhodou. Ako deti nechce, idem do škôlky naspäť? Nie! Určite? Nie! Ani červený nechce ísť do škôlky? Nie! Ani žltý? To som veľmi rád. Som veľmi rád, že sa vám páči na našej škole. Chcem sa pri tejto príležitosti poďakovať vám, milé deťolence, za vašu snahu, za vašu pracovitosť, za vašu odhodlanosť. Ja sa snažím každý deň medzi vás prísť, aby som videl, ako sa vám darí, ako sa zlepšujete. A keď vidím na vašich tvárach úsmev a vidím, že vás to baví, že vás to teší, som spokojný, som rád, že sa vám u nás páči. Chcem sa poďakovať rodičom, že si nás vybrali, dúfam, že nesklameme vašu dôveru. Poďakovať sa pani triednym učiteľkám, pani vychovateľkám za všetko, čo pre vás, pre nás, pre rodičov robia. Popriať vám veľa úspechov, veľa radostí, veľa dobrých známok, veľa pochvál, veľa výrazných súťaží, učiteľkám veľa trpezlivosti. A čo dodať na záver? Všetko dobré, deťolence. Nech ste šťastné, nech sa vám darí, nech ste spokojní. Takže ďakujeme pánovi riaditeľovi a teraz ho poprosíme, aby vás pasoval za ozajstných žiakov tejto školy. Pôjdeme postupne od červených trpaslíkov. Poprosím najprv červeného trpaslíka, aby prečítal mená. Alex, Artin, poď tu. Krištof, Baldovič. Eliáš, Balovič. Bianka, Bišková. Nelly, Koptáková. Sofia Grohoľová. Robert Kuľa. Adelka Harničárová. Denny Chudák. Alexandra Anina Klebanová. Mimka Knapy, Katka Kútiková, Alžbetka Lojdlová, Radka Milkovičová, Gretka Milkovičová, Maťko Motika, Miško Poch, Saška Vasilišinová, Dávid Zuščin. A teraz poprosíme pána riaditeľa, aby týchto červených trpaslíkov prijal do tejto školy za žiakov a pasovali touto obrovskou ceruzou. A pani zástupkyňu poprosíme taktiež, aby odovzdala. Takisto pamiatku na tento deň. Každému krásnu medailu na znak toho, že sú už naozaj žiakmi tejto školy a budú to aj každý deň dokazovať.
Krásny si, o rukách už všetko je. Tak červení trpaslíci, vy ste už prváci. Myslím, že to si zaslúži potlesk. Vy ste už žiaci tejto školy. Vyhnite hore diplom. Že naozaj už máte aj diplom, že patríte do tejto školy. Jeden nám uletel. Dodvihni si ho. A si ho pekne doma odložte, aby ste mali dôkaz, že ste naozaj žiakmi tejto školy. Môžete si sadnúť. Ako berec naspäť. Teraz poprosím žltých trpaslíkov, aby sa pripravili. Barborka Bajzlová, Klaudika Gorunová, Matej Hudák, Jakub Katanič, Filip Kocúr, Nina Kucírková, Patrik Lenár, Ema Moravcová, Oliver Nastman, Matej Olčák, Tomáš Pangraf, Tamárka Petrišaková, Dávid Chyžík, Marek Kuldeš, Tereska Kuldešová, Petra Reľovská, Matej Šiba, Klaudia Šinaľová, Katarína Šinaľová, Lídia Šuťaková. Tak poprosíme pána riaditeľa, aby aj týchto žltých trpaslíkov takisto pasoval. Pasoval za žiakov tejto školy. A pani zástupkyňa im odovzdá aj medailu, takisto aj diplom. To sú už naozajstní žiaci tejto školy.
školy a aj po kostole. Tak si sadnite opäť na koberec. Ideme na ďalších tyrkisových trpaslíkov. Tibor Basarik, Richard Beňa, Livia Eliášová, Tobias Gajdoš, Ivko Guman, Oliver Ferzan, Emka Jacenková, Alec Jendrej, Klaudia Kamidrová, Klárka Karapová, Filip Kmet, Šimon Lindner, Tobias Novák, Petko Paľu, Nikolka Petričová, Barborka Sobeková, Saška Stachová, Patrik Sikora, Saška Tejová a Miriamka Vojtašeková. Šikovne pribehnú trpaslíci, tak pán riaditeľ, poprosíme pán riaditeľa, aby aj týchto trpaslíkov pasoval za ostatných žiakov, za ozajstných žiakov tejto školy. A pani zástupkyňa vám odovzdá medailu. A teraz prídu ešte modrí trpaslíci. Draganová Sofia, Šula Patrik, Uliňaková Barborka, Tejú Jakov, Vanda Sebastian Matrik.
Žiaci, už asi nie ste trpaslíci, vy už ste ozajstní žiaci. A to, že ste ozajstní žiaci, máte v ruke diplom, na ktorom vás pán riaditeľ už naozaj prijíma na túto školu a pasoval vás už za ozajstných žiakov tejto školy. No a na záver by ste mohli aj tiež piesňou dokázať, že ste už naozajstní prváci. Postavte sa všetci. Tak, pripravíme sa, zaspievame prvácku pieseň. Pripravíme sa, 3, 4. My sme celí prváci, mudré hlavy máme, s písmeňami, číslami, do boja sa dáme. Čítania sa nebojíme, s košami si poradíme, všetko sa nám podarí, keď si zaspievame. Takže, to si vám chcete takisto pozrieť, ostaneme stáť. Myslím, že teraz pánovi riaditeľovi a všetkým vám ostatným naozaj títo už prváci ukázali, že naozaj sa školy neboja a so všetkým si poradia. No ale čo? Je čas sa rozlúčiť. My, trpaslíci, poďte sem. Vy ostávate veľkí, vy ste už žiaci, vy už nie ste trpaslíci, vy ste už žiaci tejto školy. Ale my, ja so svojimi trpaslíkmi, my sa musíme vrátiť do rozprávky. Ale ešte máme pre vás jedno prekvapenie na to, aby ste spomínali, že ste boli v našej rozprávke, vám teraz dáme na pamiatku taký malý medovníček, aby ste si pamätali, v ktorej rozprávke ste boli, do ktorej rozprávky ste zablúdili. Takže to máte na pamiatku, aby ste pamätali vždy na rozprávky. Správať už ako prváci, ako žiaci školy. No a je čas sa rozlúčiť. Ja aj veľkí trpaslíci, ktorí sme prišli z rozprávky, musíme odísť. Musíme odísť do rozprávky, pretože nás tam čaká zlá kráľovna. Nás tam čaká zlá kráľovna a viete, že zase nám niečo môže vyviesť a my tam musíme byť. A predovšetkým aj trpaslíci, aby ma ochránili pred zlou kráľovnou. Tak sa majte. Dovidenia.